Ríško, ideme k tomuto pánovi, dobre? Brat môj, ale však majú zatvorenú bránu. Ríško, to sa bude dať otvoriť, neboj. Ja tam nejdem, oni tam majú psa. Ríško, neboj sa, oni to majú zatvorené, aby ten pes neušiel. Poď no. Bože, konečne už mám dosť. O, ty trúbka dovnútra! Otvorené je! Ešte raz zaklopať. Čo si nevieš dvere otvoriť? Kokos! Čo nejakí jehovisti prišli? Poďte, ktorý oči dopredu. To si nevieš otvoriť? Dobrý deň. Zás? Počuli sme vás. Čo teraz si ma počul? Som čakal brata, nie vás dvoch, čo vyzeráte, ako keby pršalo. Radšej zatvorím dvere, než sa mi nasadeš dovnútra. A vám kto dovolil vstúpiť na pozemok? Brána bola zatvorená. To bol jeho nápad. A my ako bratia si veríme. Prerábate? Nie, no, stáva to je. Jasné, že prerábam. Čo ste slepí? Čo vás to vlastne zaujíma? Predsa sme sa prišli porozprávať o Bohu. Tak vy sa chcete o tom Bohu vyprávať stále vašom, hej? Teraz vám vyťahujem monterky a poďte mi pomôcť a tam sa môžeme vyprávať, koho chcete. Ale však my nemôžeme pracovať. Ale čo nemôžete? To ti kto povedal? Či ten, čo ti sa ako predával? Nie, povedal nám to jeho. To? Jediný náš Boh, ktorému sa klaniame, to je Jehov. No tak odkáž. Dneska, keď s tým budeš, s tým Jehovom, že zajtra o 8 ráno tu všetci traja nastúpení, dobre? Ty Lolek a Bolek. A bude sa tu pekne makať na tomto dome. A keby obedňaša prestávka, tak potom sa tu môžeme o ňom vyprávať. On tu už nie je medzi nami. My sme jeho učeníci. No tak to vás na peknú krajinu nahovoril. Zajtra o 8 tu, dobre? Počkajte. Zajtra je sviatok. A my sviatky neuznávame. Nemôžeme pracovať. Takže vás sa práca hnusí. A na tieto pičiny vás je. Chodíš z domu do domu. Minulé ste ma vyrušil na to chrálo, to už nie je sviatok, čo? Vy dvaja čuráci, ulizaní. Padla mi kniha. Ty si nemehol. Tu nenájdeme pochopenie, poďme o dom dál. Mel! Kde si keď tu máš byť? Traj! Poď,